dvojnožný, jednonožný, pravá, ľavá, peta, špička. A ideme na... Na koho ideme? No na koho? Šimona a Matiašu! Startové číslo 102! Kamelenová Farbanu! Kamelenová farba na kolobežke! Šimi tam dáva polety! Veľmi dlhý odraz! Preťahnutá noha! A pekná práca kolie! Hej! Tak tam bol Bunny Hopi, nemohli veľký pokles! Krásne Bunny Hopi, dotláčanie dovolen! Prvé jazdy 25-53 sekundy, aby sa dostal na tú priečnú najvyššiu. Ale tá jazda nie je natoľko agresívna ako Tomáša Baniara, ktorý tu lietal ako raketa. Hej, vieš, sme tam Dabu! Dabu, Teli, krásna, takže ktorý už je jednoznačným víťazom, nikomu sa nepodarilo prekonať kolobežkový rekord v trate 22. Kolobežky máme za sebou, podržíme si tú kategóriu, ktorá nás čaká, zatiaľ neštartujme. A Meli pán kapu, Meliska do toho dáva všetko, dostala určite nejaký prísľub maminy sladkej odmeny. Takže štartovné číslo 8 sa rúti do poslednej zátačky. Celkom svižná plynulá jazda. A záverečná Meliska ešte do cieľa, potrebuje ísť. Nehadí Melina veľmi pekne, aj tak toto bude tvoj. Je napínavé. Takže môžeme ísť ďalej. Lukáš Penc. Startovné číslo 6. Takže Luky ide na svojom byti toho špeciále. Zatiaľ to vyzerá celkom slušné, mierne podskoky na sedadle. Zadné kolo človeka, zadné pásové kopance, to je keď jazdy sedí sedle. Nepoužíva ešte ten spávny postoj, aj napriek tomu Luky mu to ide veľmi dobre. Krásny prejazd, záverečné zátačky výjazd. Máme ho v cieli, tento čas bude o mnoho lepší. Tartáka. Tak poď. Takže Olino. Zatiaľ mu to vyjde celkom slušne. Naozaj tá sila Finoa je... Určite by ma to neprekvapilo, keby som sa dozvedel, že Hugo sa venuje ešte nejakému inému športu. Okrem toho, že asi miluje bicyklovanie, lebo naozaj vyzerá, že si to užíva. Takže hadí chvost, zdvojená vlna, máme ho v cieľovej jame. A ja by som poprosil túto rúžovú raketu, aby sme pozbudili. Amerika ide veľmi pekne, rýchlo drží sa pekne v strede trate, takže skopa je ideálna. Žiadne vnúkate manévre. Asi prejazd ešte dokonca 3 pedále dal vám do výjazdku. A to bolo náhranie z hadieho postavu, máme skvieli. 74 na škodné miesto Andrejka poskočila. Ide s nejakými poletmi. Na správnosti by mal druhú jazdu zrýchliť, prvé jazdy 22-65. Uvidíme, či sa mu to podarí. Zatiaľ ide veľmi plynule. Áno, vidím ho uschovaný v tieni nášho slávneho startéra s širokými ramenami. Dobrý! Poďte, poďte, poďte! Na každom zaváhaní 19.72. Takže potrebujeme to dať okolo 18. Tady to. 19.80, nie. A uvidíme ho ešte raz vo vzduchu. Áno! Krásna som na tebi topa. Mierne potvorené ústa, nachytávajú sa miestne mužky. Ten po prvé jazde stráca okolo 80. Takže potrebuje extrémne zrýchliť. Zatiaľ jazda plynula, celkom slušné naklopenie, vyklopené. A
A pozrieme sa na ten čas. 18.54, takže nie, je to druhé miesto a na OLK gratulácie. Čaca Kape 2021. Ja nám krásne poletí, veľký potles a na nový. A ten čas okrem toho bude aj slušný. A my to máme Brania Repinského. Jeho teda druhá meraná jazda. Verím, že vydrží zdravý až do cieľa. Budeme sa za neho baliť všetkoli tento šiator. Posledná zákruta je pred Braňou, tá je najnebezpečnejšia. A všetko je OK. Branie v cieli. Tárka, 21. A to nie je nikto iný ako druhý vicemajster sveta v bikrose pred troch či koľkých rokov, Filip Čilík, ktorý sa vám doteraz prihováral a teraz sa rozhodol, že vám predvedie svoje umenie, ktoré predvádza sme na svetových tratiach už pár desiatok rokov. Filip je cieli rovnako usmiatý ako všetky ostatné deti, ktoré sa tu dnes zabávajú. Starte máme Natália má za sebou rovnako veľa úspechov v horskej cyklistike. A momentálne mimo trate, čo ju určite bude stáť veľa, veľa času, lenže Natália je to v prvom rade ako matka svojho syna, ktorý tu určite dnes získa nejaké víťazstvo a samozrejme musí dodržať zdraví domov. Takže toto bola Natália Vírovajt. Či to Jurajovi pomôže aj v rýchlosti. V každom prípade pozície na bicykli sú hodné fotografií na prvých stránkach bajkových časopisov. Juraj si určite počíta. Juraj v cieli 18.53, jeho čas je lepší, od tej bol zaradený do Starcheck, ktorý bol sám, takže to je rovnaká vyhodnotené a aktuálne si to rozdá so svojimi staršími kolegami. A verím, že v tomto konca, lebo zdá sa, že jazda je plynulá a vtedy to býva fakt dobrý čas. Matej Cieli a jeho čas 17.71. Celkom elegantne, kocka, význa výbornú, ostrá zákruta do cieľa. Nám trošku zalomil zákrut. Zlepšenie oproti prvému kolu. A uvidíme, ako to bude v porovnaní s ostatnými. No a to je výťaz niekoľký skôr, pán Kape. A pravidelný účastník a dosť často aj účastník na tretí v slovenskom pohári Aleš Ševčík. A jeho jazda o jedna stotinka na vrch. A odstrojiť, upraviť na dekoráciu. Tak aby na fotkách aj na videu vyzerali obočie. Sportovce, ideme na tretie miesto, veľký potres, Dávid, Kosúš. Veľký potres. Medailu najprv, dobre, ja som to vyhral. Ideme na druhé miesto, Húdak, Kolben. A teď hovorí, je odrážať jeho, môj štým, je Húdak, Kolben. Rušitko, prečo, ktorá má takúto krásnu medailu. Takúto bombu si cyklovú mi daj, takto že bum! Ja už mám tašku za hlavu zaujímavé, aj mi daj. Samuel Knížák. Takže Samko. Knížák. Samko sa postaví hudobníčko. Takže na štvrtom mieste Andrea Pavlíková. Ideme na stupeň výťazov. Lukáš Píro. Týko tým veľké záluže. Tým, ktorý organizoval to z toho, čo spýtala sa zajere situácia. Majstrovstva Súlu. Lukáš Hrdík.
zajtra pôjdeme a pomôcť. Vyplazíme ešte jazyky, wow!